Toto je príbeh dvoch dobrodruhov. Oceán ich rozdelil, ale lano ich opäť spojilo. S Erikom sme sa spoznali v horoleckom klube Slavia, keď si dobre pamätám. A to bolo pekných 20 rokov dozadu, pretože keď som mal asi 18, vtedy som ja začal liesť. A Erik už mal niečo nalezené, mám pocit, ale tam sme sa asi prvýkrát spoznali. V Košiciach bol horolezecký oddiel Slavia, kde sme v podstate obidvaja vyrastali a sme chodili spolu liesť. Tak sme začali chodiť Dreveník, Turniska, sem tam sa chodilo do Zádielu. Keď si zoberieš, toto bol prvý El Capitán, keď si zoberieš. Takže Erik lezie, tam to nebolo veľmi ľahké a je trošku váha. Kubo chodil na vysokú školu, potom ho to niekde ťahalo, no a už nejakým spôsobom sa strátil. Najprv sa strátil do Čiech, bol chvíľku v Čechách a zrazu len som sa dozvedel, že Kubo je v Amerike. Bola v tom samozrejme zapletená žena, za ktorou som išiel do Čech. My vlastne pred tým Erikom urobili zimný tatranský kurz, letný tatranský kurz. Zliezli sme spolu veľa ciest, aj tu na Turniskách, aj všade možne na Dreveníku a sme sa rozbiehali docela dobre. No. Erik bol samozrejme vždy trochu viac zdravejší než ja, ale sme si rozumeli výborne. To bolo super. Ja som do Ameriky potreboval ísť sa naučiť angličtinu. To bol jediný dôvod, prečo som tam ja išiel. Hi, this is Joseph Olsinclair. How can I help you? Som mal kamaráta v Spojených štátoch a on ma volal, že by sme tam spolu začali aj robiť, alebo tak, hej. A tak nejak som tam šiel a on to skončilo asi tak, že ja som si tam našiel robotu, oženil som sa, 2 deti, otvoril som si biznis a mal som dosť času na to, aby som mohol trénovať na El Capitán. Ja som dostal tiež ponuku do Horskej. Nakoniec som nastúpil do Horskej 1. augusta 2006. Moja príprava bolo to, že som potreboval liesť veľa na vytrvalosť, aby som dokázal liesť v kilometrovej stene. V rámci prípravy na expedíciu sme sa zúčastnili ešte pretekov na turniatlone na Turniskách, čo je 12 hodín lezenia a podarilo sa nám tam vyhrať prvé miesto. 54 ciest sme vyliezli. Dobré. No tak to je to cez 1000 metrov lezenia. Pred 2 rokmi sme sa nejak skontaktovali cez Facebook, začali sme si písať a už minulý rok mal Kubo takú výzvu, že ísť liesť na ten El Capitán. Či neprídem za ním a neskúsime to. Ja som hovoril, že to není len tak vycestovať zo Slovenska do Ameriky, že potrebujem na to nejakú prípravu, čas, našetriť nejaké peniaze. Bol to môj sen už pred 20 rokov a tak som, hovorím, keď som videl tú stenu, tak som si povedal, že to je strašne ťažké a hovorím, jediný človek, ktorý bol taký na mysli, bol Erik. Neviem, prečo som si spomenul na ňo, že sme vtedy liezli pred 20 rokmi spolu a sme si rozumeli a iba toto mi utkvelo v pamäti a som mu proste zavolal po 20 rokoch a on bez váhania povedal, že áno. Nastal čas baliť batoh, vyraziť do veľkej steny. Tak Erik ešte v Amerike nebol, takže bolo to pre ňoho veľké dobrodružstvo. Takže naozaj som bola taká nervózna, zároveň som mu to priala, aby mu všetko vyšlo, letisko, tá cesta. V Prahe ma mal čakať kamarát, ktorý bohužiaľ neprišiel, takže tam som sa troška popasoval s tou batožinou. Erik znali anglického jazyka veľmi mierne. Naučila som ho jednu vetu I don't speak English. Naozaj to bolo asi pre toho Erika dobrodružstvo.
lebo už na letisku v Prahe mi zvoní telefon a hneď som vedela, že sa niečo deje. A v tom Erik, že vieš, čo sa stalo, že mal som naloženú batožinu na vozíku a strašne som chcel ísť na vecko a že vráti sa z vecka a kolo batožiny 4 policajti, psovodí, psi okolo a zrazu museli ísť na vyšetrenie, lebo mysleli si, že tam nechal bombu, takže ho zavreli, ho vypočúvali. Ukazoval kartičku, že aj on patrí pod ministerstvo vnútra a tak ďalej, tak nakoniec všetko v pohode dopadlo. Policajti sa smiali, jo, pane kolego, to nemôžete takhle ale nechať a tak ďalej, takže všetko dobré, nakoniec ho znavigovali a aj mu poradili ako čo. Mali sme mať svadbu v rámci toho leta a keďže som odchádzal do tej Ameriky, tak sme museli posunúť svadbu. Tak sa svadba posunula na rok 2019. Nazdar. Jak si to prežil? Čo. Keď nabehnem do toho a idem voľne liesť, dajme tomu. No. Voľne lies, ale rebrík ešte využívaš pri tom voľnom lezení. Použij ďalší stupeň, jeden stupeň, ďalší stupeň, druhý stupeň. No. Odlezieš. Ja si chytím. Hej. Chytím si to, hej, dajme tomu, že som si to chytil. Hej, a teraz si vyliezol. Vstúpim si do toho. Hej. No a potom jednou rukou pínem a potom sa vrátiš. A sa musíš vrátiť, aby si vycakol. Kdy polezeš s tatínkem? Už já vede. Polezeš s tatínkem na tu veľkou skálu? Už já vede. Takto, a dáš to buď takto, alebo takto. Dáš to takto, neviem prečo. Čau, kam ide tatík? Když mi Kuba poprvé řekl o té myšlence, že chce jíst El Capitán, tak jsem tomu docela nevěřila, protože jsem si vlastně on x let nelezl. On lezl, když byl mladý, potom se tomu nevěnoval, pak začal mít rodinu. A rok předtím, než plánoval, že poleze, tak začal trénovat a docela tvrdě chodil na túry 3hodinové na umělou stěnu, tam lezl špáry 30krát za sebou. Samozřejmě ze začátku mu to nešlo, ale nevzdával to. Ochota. V kalifornskom národnom parku Yosemite sa už 100 miliónov rokov nachádza 900 metrov vysoký žulový monolit. Od 19. storočia ho poznáme ako El Capitán. Dlho to bola nezdolaná stena. V roku 1958 ju za 47 dní expedičným štýlom vyliezol Warren Harding. Už o 2 roky neskôr strávil Royal Robinson s tímom v stene už len 7 dní. Prvý jednodňový výstup zvládli v roku 1975 John Long, Jim Bridewell a Billy Westbay. Doteraz sa však za štandardný čas na The Nose považuje 4 až 5 dní. Prvý voľný prelez cesty The Nose urobila Lynn Hill v roku 1993. V júni 2017 Alex Honnold zvládol cestu Freerider za 3 hodiny a 56 minút. Bol to prvý free solo výstup bez použitia lana. Meno Alex Honnold sa vyskytuje aj v tabuľkách speed climbingu. S Tommym Cadwellom zdolali The Nose v júni 2018 za 1 hodinu 58 minút a 7 sekúnd. V štatistikách nie sú zachytené len výstupy, ale aj pády. Od roku 1905 si El Capitán vzal viac ako 30 životov. Z toho 5 úmrtí bolo od roku 2013. Je to pravdepodobne neblahý následok súťaživosti v rýchlostnom lezení a prahnutia po sláve, hlavne v dobe sociálnych médií. Za chvíľku sme pod stenou.
treba natiahnuť fixy, vieš? A v Josemitek som bol asi 3-krát celkovo. Aj to som liezol s vrchným lanom, neťahal som. Ja som nemal s kým. V podstate veľmi ťažko nájdeš spolulezca, ktorý s tebou pôjde zrovna vtedy, keď ty máš čas. Tam sa musia zlaniť dvaja ľudia a to je lezenie v špárach, v komínoch a lezenie na sokolíka v otvorených špárach a technický lezec. Takže naša kombinácia bola vlastne logická. Kubo lezie prvú dĺžku za 5.11c. Ja som Erika nevidel 20 rokov, takže my sme neboli absolútne zladení a práve vlastne čo som ja hovoril, že my sa musíme zlaniť, pretože napríklad ja som nebol technicky s lanami dobrý a nevedel som nejaké veci so sviňou, ale Erik všetko vlastne vedel. Z LA sme išli sa rozliesť do oblasti Joshua 3, kde sme trénovali rôzne techniky lezenia, zavesiť sa do lana, rozbaliť, zbaliť. Pripravený vyliesť technickú cestu. Tak sme miestami sa aj pomotali, sme museli ísť dole, pekne si to nachystať a zás, takže tréning, portáleže. Potom sme vliezli špáry a ešte sme sa venovali technickému lezeniu, kde Kubo si skúšal technické lezenie. Že odsledujú si dĺžky tých prusíkov, že aké by stačili, vieš? Je mi to ťažko do piči. Nevieš už chytiť dobre ruku, no. Hemingway Rock a Erik lezie prvú dĺžku. Jeden stupeň v noci. Cez noc 1 stupeň? Takže v podstate 2 týždne bude pršať. Je to tak? Cesta v podstate klasickým spôsobom vylezená je aj náročná aj tým, že človek si ťahá spustu veci. Hej. Dá sa povedať portáleč. My sme si brali 38 kg vody, spustu jedla a tak ďalej, spustu matrošov. Lebo je veľký rozdiel, či to človek ide voľne, alebo technicky, keď ide technicky, tak potrebuje raz toľko materiálu. Ďalší veľký problém v stene je, že keď človek už dobre zbalený, pripravený, rýchlo lezie, tak ľudia nastane situácia, keď sú lesy pomalší a musí čakať na tom štande. A to znamená, že keď len 10 minút stojí v podstate na tých 30 dĺžkach o 10 minút viacej, tak to je skoro 5 hodín. Chvíľku počkaj, Erik. Ja ti tu hovorím ráno, aby si potom mohol ísť ďalej. Lebo je tu úzol. OK. Teraz už môžeš ísť. Áno. A teraz čo? Swing, ne? Práve som doliezol 4. dĺžku a teraz doberiem Erika. Kopec lescov píšu, že 50 až 70% ľudí nevylezie tú cestu a zláni kvôli rôznym problémom. Tak presne sme to takisto zažili. Človek stačí sa zle zbalí, alebo si zobere menej vody. Ale v podstate zistí, že není technicky vylezený, alebo není špárovo vylezený. Takže fakt do tých 70% ľudí zláni z tej 10. až 15. dĺžky dole. Tak Erik, povedz. Aký bol prvý deň? Cieľ sme splnili. Dobre, akorát portáleč, ale myslím si, že to vychytáme, kým dolezieme. Tam dole je proste dedinka. 6. dĺžku sme vylezli dneska. Začalo to všetko samozrejme úplne tým, že si musíš opaskovať ruky s páskou, vyslovene ako boxerista, keď si páskuje ruku, tak a ten štýl opáskovania musí byť presný a účelný. Presne tie partie, ktoré sa dotýkajú skály, musia byť zakryté a pevné. Hej? A to som sa učil asi 2 mesiace, len aby som to robil za minútu. Majster na špári. Takže som teraz. Ale
Nebližujem sa do mňa. Točí na ten palec a potom tento dláš. Jeden palec tu má, hej, a druhý dáš takto a vlastne robí taký zámok. A toto ťa udrží normálne. Dobijeme ho ako piráti. Živý alebo zdravý. Bez nohy a bez ruky. Už to vidím. Tuto začína, ale na vrchole El Capitán to končí. Tak to je začiatok a uvidíme, no, jak to tam dopadne všetko. Tak je ráno. Prvý deň, prvá noc za nami. 5 hodín je dobre stále, lebo už vidno. No to nehovorím, že rýchle je. Celkovo sme boli dvaja zohratí aj tým, že Kubo mal naštudovanú cestu od slova do slova, vedel o každej dĺžke, tým sme boli dobre zohratí. Už iba kúsok a malo by to byť napravo od teba, keď urobíš ešte jeden krok. Chceli sme tak natrénovať, ale nebolo čas, pretože pršalo, týždeň sme čakali na cestu. Takže vlastne keď bolo okno na počasie, tak sme proste netrénovali a šli hore. Ale samozrejme s týmto vznikli nejaké problémy s tým, že vlastne ja som bol pomalý za nami. Dober! Erik sa snažil mi to vysvetliť, ale nebolo času na vysvetľovanie, takže my sme liezli, v podstate preto sme išli hneď do pokusu a prvý pokus nevyšiel, bol pomalý a všetko to bolo jasné, tak sme to ako zladili, ale zase nebol čas na tréning, zase sme išli hore. Nebolo to úplne dobre zladené, ale už to bolo stále lepšie a lepšie, takže my sme sa dostali po tom pokuse, na tom ostrom pokuse sme vlastne sa dostali do 10. dĺžky. Kubo počul kričanie o pomoc, začal mi kričať zo štandu, že Američania kričia o pomoc. Boli sme zhruba v nejakej 10. dĺžke, vtedy sme aj tak už boli tak rozhodnutí, že tento náš pokus bude v podstate neúspešný, lebo sme boli pomalí a hlavne sme boli dosť zle zbalení. Sice nechceli sme zláňovať v noci dole, ale v podstate, že ešte zabivakujeme a ráno pôjdeme dole. Ale tak sme sa rozhodli, že pomôžeme tým americkým horolezcom, ktorí mali pomotané lana. Tak sme zláňovali sme zhruba nejakých 5 hodín. Čo, Erik? OK. Či si OK? Dobrá. Tak tu tady sedíme. Boha. Když Kubo řekl, že lezou, že už mají i ten termín, tak jsem se samozřejmě strašně o něj bála, protože jsem tam stála před tím El Capitánem a člověk si tam připadá jako mravenec. Je to ohromná skála. Fazulka. To nie je fazulka, to je šošovica. Nie je to normálne klasické športové lezenie, ale zoberete a dávate tam dlaň alebo prsty a do špáry tlačíte nohy, špičky a to strašne bolí. To není klasické lezenie, takže všetko bolí a ten nácvik alebo ten tréning a tých špár sa musí trénovať vyslovene dlho, aby človek aj stratil citlivosť a proste nebolelo ho, keď stojí niekde na stene ovešaný 15 kg železa a ty musíš tam zasunúť nejaké istenie a musí vydržať na tých nohách, aby ťa to nebolelo, takže to je vyslovene úplne iný level lezenia. Ten doleze športovo a pôjde liesť špáry a môže liesť aj desiatky športovo, tak proste
zaplače, vyslovene zaplače. Problém, že špáry u nás nie sú, vieš. Ja som prišiel do Košíc a kvôli mne v Košiciach Janko urobil špáru. Tie časti, čo sa dali preliesť voľne, tie sa preliezli voľne, ale tie, čo sa museli špárovým, to sa museli používať ruky, nohy a liesť špáry, tak tie proste, aj keď boli ľahké, pre Erika museli byť ťažké. Pre mňa, ja som trénoval celý rok, takže ja som bol v týchto špárach, najmä tomu doma, ale viem, že čo ma to stálo. How many more, Joseph? 3 more, guys. All right, 3 more. How many more, Shin? 3 more, Belén. 3 more. Moje špárové lezenie dostal do iného levelu jeden Japonec, 68-ročný, ktorého som videl na stene liesť cestu. Tréning začínal úplne, že som to vylezol najprv iba raz, potom som to chcel vylezť 10 krát, potom som to chcel vylezť 20 krát, a trvalo mi to asi 4 mesiace, než som to vylezol 20 krát, no a potom môj cieľ bol to vylezť 60 krát, čo bola dĺžka El Capitána, a to už nikto tam na tej stene, ani ten môj učiteľ nedal, a v podstate som to urobil za, myslím, že 3 hodiny a 15 minút. Bolo to vyslovene akože pre mňa znamenie, že áno, by som mohol vyliezť El Capitána alebo sa tam zúčastniť toho. Keď si zoberieš, že športov lezeš, aj Tatry lezeš, v Tatrách lezeš a máš málo špár, tak vlastne vyslovene nevieš, si jak malé decko. Vyslovene úplne novinky. Takže Erik podal brutálny výkon, keď to tak zoberie, čo nevedel proste vyliesť, tak že ja sme sa aj dohodli, že ja budem viac špáry liesť a on bude viac, dá sa povedať, robiť hakovačky, kde fakt opravdu ani voľné lezenie ti nepomôže. Tak príprava na Slovensku v rámci tých špár nebola až taká slávna, tak bol som liesť faklové špáry. Také krátke špáry, že nedá sa povedať, že to je v kuse špárové lezenie, ale aj keď je to najkrajšie na Slovensku. Trénoval som aj s 220 kg na stene umelej, ale vždycky, keď ideš vonku, si ovešaný, fúka vietor a máš nadlezené, tak je to úplne iný svet a je to ťažšie vždycky. Prostě ještě stále cítím člověka. Nabušené. Prvé 4 dĺžky sú veľmi technické a striedajú sa tam ťažké pasáže, kde technické lezenie rozhoduje. Špeciálne cestoviny Pasta Primavera. Super veľká skúsenosť, kde som si spomenul v kľúčových dĺžkach na ženu horolezkyňu Lynn Hill, ktorú som stretol na Slovensku, kde som s ňou liezol zo pár ciest a urobil aj nejaké fotky. Stále som na ňu spomínal v tých najťažších dĺžkach, som si predstavoval aj to video, ako ho lezie ten kútik s tenkou špárkou, lebo prvý celkový prelez urobila Lynn Hill v rámci tejto cesty cez nos. Čaute. Čau. Čau. Brzdíme 7 hodín ráno. Pred nami jedna dvojica, tu je druhá, my ideme tretí. Musíme doliesť po Camp 4. Camp 4, no. Keď dáme Camp 4, tak ideme na vrchol. Veľmi pekná skúsenosť, keď počas nášho prelezu nás obehoval Alex Holnold. Počas tých 5 dní, ako sme boli v stene, nás 2-krát obehoval a trénoval na rýchlosť. V podstate fakt sa mu to vtedy podarilo preliezť za hodinu 58. Vysmiatý, rýchlo lezie, nelezú to síce voľným štýlom, čo som bol troška sklamaný, ale lezú to takým technickým spôsobom, tie ťažké dĺžky. Super, chlapík. Stovolec Craig, to je krásna dlhá špára, tam sme si to vychutnali. Potom dojdeme k El Capitan Tower, 10. 11. dĺžke, kde sa vlastne láme charakter, jak sa hovorí. Ľudia sa rozhodujú, či vyššie alebo nie, pretože nasleduje Texas Flake, potom King Swing, Great Roof,
A tieto tu 3 dĺžky proste už je to docela, by som povedal, hodne technické s lanami, s traverzami. Za rohom, ja ho nevidím. Kubo, dober! Takový vlastně, co bylo komický, že když kluci lezli, tak Kuba, který žije v Americe, neměl signál na té skále a Erik, který žije na Slovensku, tak měl na skále signál, takže vlastně takhle jsme se s Evičkou a skamarádili, že Erik dával zprávy Evičce a Evička, když mohla, dávala zprávy mě, když to třeba bylo s hodinovým zpožděním nebo půl dne zpoždění. No a potom sem tam dali nejakú fotku na Facebook alebo prípadne napísali, že v ktorej dĺžke sme. Tak, dneska El Capitan Tower. Zbytý a unavený, Erik makal ako pes, ja som sa flákal. Hey guys, and girls, hey girls. So we have everybody's on the top. My sme mali Španielky, ktoré liezli nad nami, oni boli zbalené na 3 dní, my sme boli zbalení na 5-6 dní, tak boli pomalšie. Miestami sme ich aj obehli, potom v jednom biváku sme ich pustili dopredu, lebo mali málo vody, ale najviac nás brzdili v podstate v traverze, v Kingswing, kde v podstate tá Španielka to nevedela skočiť. Hej, to znamená, tí ľudia, čo sú v Európe a nikdy nelezli špáry a potom si povedia, no ja by som to dal za 3 dní, aj keď si 10-kový lezec, aj čo viem, proste to sa nedá. To človek tam príde a tú prácu s lanom, tí ľudia, čo ťa predbehujú, tí lesci, to všetko spojenie, to je strašne komplikované a hej, ťažké. Be careful! No jumping, running, running! This is the big jump! Nikto nevie, aký bude Kingswing, nikto nevie, aký bude Texas Lace, bo tam sa soluje v podstate v polovičke jeden nit a tam, keď človek spane, tak sa dokaličí. Hey! Okay. Poď, Erik, poď! Erik lezie 18. dĺžku. Nádhera, nádhera. Pekný výkon. Podržal v momente, keď sme potrebovali. Keby ma netlačil, že poďme, tak vlastne tú cestu nikdy nevlezieme. Tam musel by niekto, kto to tlačil. Kubo povedal, že tak toto už asi nevylezieme, alebo teraz zlaníme. Ja si hovorím, to musíme vyliezť, lebo aj ten prvý pokus, v podstate každá jedna dĺžka pre nás znamenalo to, že sa aj niečo nové naučíme, takisto. Bolo málo času a sme z diaľky na seba kričali, čo máme robiť. Človek ani nerozumel, koľkokrát kvôli tomu vetru. My sa aj nepočuli, takže ono to stále sa stupňovalo a ja som mal pocit, že na seba už vrieskame. Keď budeme na seba zjapať, ak sa hovorí, tak to proste ďalej nejde. Musíme byť v kľude. Ja som vedel, že si musíme ukľudniť, hej? Do tej 10. dĺžky však boli aj miesta, keď Kubo stopoval, že za jak dlho to vylezieme, hej? To znamená, my si raz povedali, že musíme do hodiny vyliezť aj prvolezec, aj druholezec, aj sviňa a zistili sme, že my tu za hodinu nevylezieme tú dĺžku. Pretože Erik samozrejme išiel viac dopredu, viac rýchlejší bol, hej. Takže to znamená, že v tých technických veciach bol rýchlejší, než on. Ja som sa zobudil, on už bol naviazaný na lano a už pripravený liesť, jak sa hovorí, ale ja obrazne hovorím. Som povedal, buď zrovnáme tempo a budeme spolu akože tým, alebo proste idem dole, hej. Ja som proste povedal takú vec a to bolo proste vážna vec. Erik chcel ísť hore a ja som zrazu chcel ísť dole. Ale nie kvôli tomu, že by sme na to nemali, ale kvôli tomu, že sa mi to nepáčilo, jak lezieme, hej. Sme sa ukludnili a bolo to všetko krásne. Uvidíme, jak nám pôjde strecha. No, strecha, to je, vieš, toto, čo si teraz liezol dneska, ale s pekným koncom.
Buongiorno. I kokos, aký mravec, čo ti jebe? A to podľa mňa voľne vylezieš. 5-7 píšu. Keď tak sa... Tam nepíšu nič. 5-7 píšu. Ešte maličké. Pozerali sme si sprievodcu a ideme na to. Práve niečo okolo nás letelo, mysleli sme si, že to bol vták, ale bol to nejaká karabína. A urobilo to... Presne, keď vieš, že sú chytí. A včera to netrénoval? Včera majú odpočinok. Ale on sa mi zdalo, že s tým jedným. Today is the day? Bro, what's it? We'll see. How you guys doing? Good, good. Povedz, nech zostane s nami na večeru, že mu navaríme. You can stay for dinner if you want. What's that? You can stay for dinner if you want. Yeah, let's fix. Watch out, it's like caught under a little roof. No, it's fine. It's just kind of swung weird. Okay, yeah, it's good now. Stretnúť Alexa, to bol neskutočný zážitok. Vidieť ho, ako uvoľnenie lezie, vysmiatý, zastavil sa, prehodil pár slov a pokračoval ďalej. Liezol to s ľahkosťou Alex a bolo vidno, že je plný energie. Jasne, Alex Honnold, to je proste, on je pán lezec, tak sa hovorí, hej, najlepší lezec na svete si myslím, pretože nie je o tom, že jak ťažkú cestu liezol, ale že jaké istenia si dala, vieš, keď vyliez solo nejaké ťažké, tak predsa je to najvyšší asi vrchol toho všetkého, hej, free climbing, bez lana je proste to najnebezpečnejšie, ale v celku, keď som videl Alexa liesť, ja som sa na to tešil, že až prejde okolo nás a čakal som presne niečo, ako že Superman preletí okolo nás a my len tak uvidíme vzdušnú čiaru, ale naopak nebolo to až také, no to normálne on liezol úplne pomaly, bezpečne, hej, ulietol, ale proste bez toho, že nemuseli dávať žiadne zastávky, že nemuseli dať toľko istenia, že nemuseli ťahať svinu, proste sa im to dá 2 hodiny, čo si myslím, že hej, keď sa nebojíš a proste lezieš iba plynule, oni vôbec, to nebolo to, že by sa tam hnali. Oni úplne v pohode pomaly liezli. Oh, yeah. How you guys feeling? Good. Getting tired? We're doing 5 days, you know. Cool. Have fun. Thanks. Good luck. Keď žiješ v Yosemitoch 20 rokov, vtedy si dáš speed climbing. Nie keď tam prídeš prvýkrát a uvidí stenu a povedal, idem speed climbing. To sa nedá proste, to je absolútne nemožné. Tu vidíme Erika Rabatina, jak lezie Big Roof on the nose. Tak zrovna ležíme 21. dĺžku a ja si myslím Big Roof. No chyba nám ešte 10. Erik doláva strechu. Jak vidíte, krásne preleza. Výborný výkon. Je to proste kanón. Tam je dole štand, práve začínam ťahať svíňu. A tu je slavná strecha prelezená. A zaslúži si medailu! A tam dole je naše auto. Ale nie, ešte vyššie choď, ešte vyššie žumaruj.
Ešte to prehodíš a vycvakneš. Aj stúpi. Ďalej nastáva grade roof. Hej, v tej grade roof to je strecha, ktorá proste preskúša tvoje technické lezenie ako hákovanie. Však daj nohy pred seba, jak pri zlaňovaní. A to nemáš, to nie si ďaleko. Níže vytrhneš. Sme používali špeciálne háčiky, ktoré boli také veľkom tvare. To som za svojho lezenia som to ešte nikdy v živote nepoužil a Kubo to kúpil priamo do jednej dĺžky. Fakt bolo to super. Zaber! L-kový háčik, fakt len v tvare L, vôbec nezabrúsený. Rôzne hrubky, úplne tenočky, si ho zasunul a tou pákou sa do toho posadil. Takže keby sa náhodou uvoľnil s tým, tak letíš s tým dole. Takže stále si musel v tom sedieť. Pekne vyzeráš náhodou. No môže to byť lepšie, tu v Amerike máte kopec plastických chirurgov. Sem tam pozerám nejakú takúto show a môžu ti urobiť prsia, keby si chcel. Neviem, že by som mal za nos, ale ty si povedal, že už to dokončím. Už 40 rokov vydržal. Nie, čo si? Stratila by sa tvoja osobnosť. Práve, to už potom by som... Historiku, bo ten s krivým nosom, to by nebolo ono, vieš. Pupi. Tam si to nechal ráno? Ešte mali tie španielky napsané na vrchu? Čo? Kakani. Kakani? Hej, asi majú. Len si tam čuchni. Ale nemusím to cítiť na kilometre. A ja som tam pridal. A ja som prispal. Nebudeš povedať. Si tam naložil, neprispal. Fuj, ale to fakt smrdí. Však to má vetranie, nevieš? Daj ten mech. Sa tlačí na mňa, boha ja. Do sveta. No čo? Ideme sa napiť vody. Voda. To je presne to, na čo mám teraz. Už je teplo? Kúta, do ktorej sa vcucneš. Trénovali sme takisto na Slovensku, bývam v podstate pod Vysokými Tatrami. Jeden taký prvý výstup sme robili na streleckú väžu, previsnuté línie, čo mi celkom pomohlo k tomu, aby som sa mohol zlepšiť a využiť túto skúsenosť. Hej. A dobre, a pravú dáš vyššie. Nohy. A teraz máš ľavo, no. Ľavo máš tie bočaky. Tam je taká hrana bočná. Tak musíš. A pravou rukou teraz šahneš hore, za také madlo je. Dobré ráno. Buongiorno. Dneska je najchladnejšie ráno. Za posledných 5 bivákov. Čo to robíš, Erik? 24. dĺžke. Dáva spať tak núka do... Nebola Španielka, bola to Rómka. A raňka z osady z Vyšného Zvonca. Niekde je prvá dĺžka. Ako na začiatku, lebo mi dravo láno, rebríky sa mi zachytávali. Jedna noha v špáre, vieš, že to pánka sa mi zasikovala tam v tom vyleze. Potom tu máme jedného toho chlapa, tu oddychuje na polícii. Hey, how's it going? Hey. How are you? Good. What do you training? Changing corners? Oh man. Really, really hard. Oh, 514, right?
Yeah. I don't think you can give it a rating though. I mean, Really hard. Okay. What's cool? Different style. Ťažké pasáže, ktorých som sa najviac bál, tak som preliezol celkom hravo. A potom som bol fakt prekvapený, keď prišli kútové špáry, ktoré boli napríklad do 5-10, kde som sa fakt veľmi vybal. A hlavne potom ma prekvapili také širočiny špáry, kde mi nedržala ani pes, kde to už trebalo na lakte, ale prípadne v podstate vám tam vôjde celá hlava a spísali to za 5-8. Keď sa dostanete nad Great Roof, sú nepríjemné dĺžky, kde sú otvorené špáry a keď nie si technický lezec, ktorý vie dobre hakovať, ťažko to prehakuješ. Ja som vyslovene sa bál. Hej. Začína sa previs a vylezieš to, ide to pomalé a je to neznáme. Ty nevieš, kam ideš, nevieš, jak sa to stočí, ty nevidíš dopredu, čo sa tam deje a ty len proste dúfáš, že to bude OK. Tam exceloval Erik, to no comment, tam proste hovorím, to musí byť dobrý lezec. Pliešok a mikročok, no a tam je ten jeden friend, vidíš, ten modrý, starý. A tak som sa naťahoval z takého mikročoku k nemu. Musí vedieť presne kam ideš a jak ideš. Práve v tom bol Erik veľmi dobrý, že on mi všetko aj hovoril, jak mám dať sviniu, toto položím sem, tamto posuniem, tu pripnem toto. Pretože tieto veci sa nenaučíš. To fakt tá súhra toho, že som tam mal Erika, sme boli schopní to dať v podstate hneď. Ideš! A ideme ďalšiu dĺžku. No len si tam pričuchni zás. Ešte máme čas. Bože. Mám tu ale pleť. Už ma začína neľúto boli, ty cítim hovna. Á, naše toto. Naše kaky, pupy. Changing Corners, to je roh, ktorý je za 5-14D, tuším, a ten tiež všetci hakujú a to je posledná dĺžka, ktorú musíš vlastne zvládnuť technicky a vlastne už dojdeš na vrchol. Niektorí to aj hovoria, že to už nie je cesty späť, musíš ísť na vrchol. Keď nemáš do síl, helikoptéra. Vetra nás čakajú 2 strechy. A jak v Himalajách. Zima. Marík. Dneska to šlo dobre, len za chvíľku príde tma. A zima. Môžem povedať, že zima. Dneska bola taká zima, že po piči. Temperatures in and around Yosemite National Park. At 6 a.m. Yosemite Valley reported 43 degrees. And Woodtown reported 45. At Crane Sled, it was 45 degrees. To je power. Pustí, pustí. Ty kokos. Cítim, aký som bol boxer. Tak povedz mi pocity a... Prsty ma tak bolia, že neviem stlačiť ruku. Aj. Kurva. Je sranduj. Raňajky. Posledné 3? Ej, bohajel. To je jak v rozprávke. Taktiež nás otestovala aj svíňa. Písali, že čím vyššie svíňa bude ťažšia, ale aj keď sme stále v podstate tú vodu odpíjali a nakoniec sme už mali pár galónov vody, ale aj tak tá svíňa bola stále ťažšia a ťažšia. Erik si píska. Hlavne som zistil, že v tej ceste treba mať aj takú pokoru, proste nie je to len, že nabehnem, vyleziem, ale človek tam prejde si všetkým, či už je to technické lezenie, alebo vytrvalostné lezenie, čo posledný deň som chytal krče do ruky. Evička mi psala, že kluci mají ještě 2 délky do konce a že už je to skoro, že už je to spíš utrpení, že už toho mají, dá se říct, plné zuby a už je všechno bolí.
už by chtěli být u konce. Tak jsem tak počítala, že už by to měli mít tak možná za hodinku, za 2 vylezené. Čekala jsem, že se Kuba ozve, on se pořád neozýval. Uběhlo pár hodin, neozýval se, tak jsem psala Evičce, jestli neví, co se děje. Evička nevěděla, Erik se taky neozýval. Makaj, makaj! Čakajú nás 2 dĺžky na vrchol. Skopka, ktorá vrzgala, tomu ešte nepoviem. Vlastně mluvit s dětmi o tom a učišovat je, že tatínek je v pořádku, že spí na skále, že druhý den ráno vstane a zase poleze výš. A tak nevím, jestli to bylo horší se strachovat, anebo líst tu skálu. Jak mi pukol rebrík, vieš, jak to zo mnou šmykla noha, tak jasne, že som škrtol o žulu a dodreté prsty. A tu sa zaprieš a to pôjde. A tu je slniečko. Po 2 dňoch zasvietilo. Ale aj fúka. Ako na ostatných ľudí svietilo, ale na nás ne. Čo to ešte není koniec? Strecha za strechou. Keď niekto sa dostane do štádia, keď už preňho ťažké veci sú veľmi ľahké, tak sa snaží byť lepší a rýchlejší. Na El Capitánu to platí 2-krát, tam sa vyslovene predbehuje už neviem 20 rokov speed climbing. U rýchleho lezenia stačí jedna chyba a v podstate si mŕtvý človek, alebo si na vozíku, alebo tak. Hej. Tam si dáš minimum istenia v maximálnej rýchlosti, čiže samozrejme, to si predstav, keď ideš po diaľnici a miesto toho, aby si išiel povolenou rýchlosťou, jak všetci lezú, 3, 4, 5 dní, tak si povie, OK, tak ja si dám 300 na diaľnici. No a vieš, jak to, stačí sa ti len trošku myhne volant a je konečná, hej. Poď! Ako top. Ej, top, to je vrchol. Vrchol, top je tam. Je taký strom tu má byť. Nemu chodia všetci. Tak šiel? Ty kojem, som sa zosral. 6 dní ťa tu čakám. 6 dní? Počkej, 5 dní. 5 dní? Náš rekord to je určite. Náš je tu najväčší, ty koľa. Tam som ti natiahol ešte k stromu. Aha. To je ten strom, či nie? Nie, ešte je tam ďalší. Tak jo. Počkaj. The nose. Je náš. Šéfa, šnurku. Na veky. To je späť. A je to tu. Je to tu na... Dolezené. Musíme zísť a tak. Ty ma, toto ešte bude, vieš čo to bude? Kamaráde, to ešte nevieš, čo ťa čaká. Vyďarec, tu je náš strom. Jak to vidíš? Tak mám parádnu placku na obed. Vidím to skvelé. Na tomto mieste, kde veľa horolezcov položilo ruku na ten strom a sadlo si do toho tieňa toho stromu. Celkový pocit, však to bolo neskutočne radosti, keď sme doliezli k stromu. Ale keď sme zase išli, zase by to bolo ťažké. To by si musel asi tak 10 krát vyliezť, aby si bol v tom trošku lepší a dobre, dám si to za 3 dní, potom si to dám za 1 deň, hej, po 20 krát a potom možno si to dám za 5 hodín, 6 hodín. Dobre, na to zmenšuje. Two experienced climbers plunged to their deaths at Yosemite's El Capitan over the weekend. The climbers identified as 46-year-old Jason Wells of Boulder, Colorado, and 42-year-old Tim Klein from Palmdale. Celá rodina bola z toho nervózna, každý čakal, že či už to doliezli, každý na nich myslel. No až po pár hodinách se konečně Kuba ozval. Volal už z vesničky, že dolezli, že už jsou dole, že už i to se stoupali dolů s tou těžkou taškou, že slízání dolů bylo docela těžké, protože to nebyla cesta. Po prelezení cesty sme sa vrátili pod stenu, zbaliť si ešte jedno lano, ktoré nám viselo.
No, to je lepšie než previs. Dozvedeli sme sa, že zahynuli americkí horolezci. Keď sme tam videli pobehovať tú horskú službu a kopec tých horolezcov, ktorí to takisto videli, tak tá atmosféra pod tou stenou bola dosť mizerná. Chceli preliesť tú cestu na rýchlosť, čo v podstate sa im nejakým spôsobom nepodarilo, lebo to lezenie na rýchlosť je veľmi nebezpečné. V podstate my sme sa viac menej už boli vytečení, že sme vyliezli tú cestu, ale zároveň nám bolo smutno, že tam zahynuli ďalší ľudia. Ja ako člen horskej služby som síce zvyknutý na nejaké to nešťastie, ale iným horolezcom to neprída. Čo mi hovorila manželka, tak bola docela v strese, keď sa dozvedela, že tam spadli nejakí lesci, pretože my sme nemali ešte signál. Na ďalší deň ráno bola tá správa, že dvaja spadli a oni nevedeli, či sme zase nevyšli niekam hore alebo čo, takže nikto nevedel, či sme to my alebo nie. Mezitím moje kamarádky a maminky ze školy, co chodí Kubík, tak věděli, slyšeli tu zprávu, že někdo spadnul a snažili se zjišťovat jména těch, kdo spadli. Měli strach, že obávali se, jestli to náhodou nebyl Kubo s Erikem. A každý to samozrejme riešil, či už v médiách alebo kamaráti, že naozaj všetci vedeli, že Erik s Kubom lezú El Capitána, že to je proste hladká stena. Vôbec si kolegovia nevedeli predstaviť, že tam niekde spia v stene, rozkladajú posteľ, pod sebou nič nemajú, takže každý to v podstate sledoval, či im to vyjde alebo nie. No a keď prišla tá správa o tých dvoch, ktorí nešťastne zahynuli, tak samozrejme kamaráti sa ozývali, moja rodina sa takisto bála, že čo sa stalo. Takže celý ten dôvod je, že človek, keď postupí niečo také, tak sa automaticky rastie, musí rásť. Proste tak som presvedčený, že týmto vlastne, že sme to vyliezli, sa posúvam zase ďalej a rastiem. Jsem strašně ráda, že si Kubo splnil svůj sen a myslím si, že si nemohl vybrat lepšího partnera k sobě než Erika. Věřím, že určitě bude mít další sny. Doufám, že to nebudou takovéhle extrémní sny. Bylo to hodně náročné psychicky pro mě i pro děti, ale určitě, kdyby si vybral další sen, tak ho v tom podpořím. Když potom srandovali, že příště polezou a zkusí to vylízt za kratší dobu než 5 dní. Ten život by mal každý jeden človek žiť naplno a myslím, že to si Erik plní a snaží sa popri tom stíhať samozrejme všetky ostatné veci. A pokiaľ by sa Erik rozhodol znova si zadať nejaký obdobný cieľ, tak určite by som ho v tom podporila, aj keď pre oboch tých partnerov v tom vzťahu je to náročné, ale nakoniec obaja sa môžu tešiť z úspechu toho jedného. No tak. Najemotívnejším prekvapením, keď som prišiel domov, bol obrázok, čo mi nakreslil syn a dcera. A syn nakreslil to dosť vystižne, nakreslil proste iba obyčajnú skálu, tam 2 ľudí a spojený lanom. A to bol najväčší zážitok zo všetkého. Kvôli tomu si myslím, že sa to oplatilo minimálne. Čakám, aj vylezie slnko a ty zavoláš.